žijeme ve stínu snehuláka. Toto je fantázia. Hlava se mu tyčí na to vlaka. Vyzeráte ako mravce. A to sú len na krku. To je inšpirácia pre Bratislavčanov. Nech si postavia takého snehuliaka a majú po kalamite. Na Zamagori v spišských Hanušovciach nevedia o nikom, kto by na Slovensku postavil vyššieho snehuliaka ako je tento. 11 m 40 cm. Sneh nazvážali z celej dediny, obrále stavali ručne, boli to galeje, 11 dní, 7 chlapov. A my tady dole, do večera dřem. Makám. Počasie naznačuje, že mega snehuliaka čaká ešte dlhý život. Na mieste ale otázka, ako to tu bude vyzerať, keď sa náhodou náhle oteplí. Deti sa často pýtajú, či tu nebudeme mať z toho nejaké kúpalisko. A plavky už máte pripravené? Áno. Tak si to prepočítajme. V nádobe je 10 litrov snehu. V redakcii z nich zostalo 4,5 litra vody. Čísla tiež ukázali, že snehuliak by dokázal naplniť menší plavecký bazén. To nehrozí, to sa bude pomaličky topiť. No a takto sa začína cesta za najmenším snehuliakom na svete. Je tenší ako ľudský vlas. Opačný rekordman, snehuliak vysoký ako približne 12-poschodový panelák. Nie je to pre goralov nová meta. Keď nájdeme dobré veľké miesto a ešte ďalších pár šikovných rúk, tak možno bude dakedy aj to. Marek Nenčák, televízia Markíza.